Priatelia, som nesmierne rád, že vám dnes z Národnej rady môžem oznámiť aspoň jednu jedinú pozitívnu správu. Na hlasovaní sme mali tzv. Zákon o ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia, ktorý síce podľa názvu znie dobre, no je to v skutočnosti ten zákon, pomocou ktorého zavádzali počas celej tej doby pandémie všetky najrozličnejšie opatrenia toho koronateroru, ktorý sme si zažívali na svojich každodenných životoch. Dnes chceli tento návrh zákona novelizovať a zavádzať do neho pojmy ako hygienicko, protiepidemický režim a rôzne iné informácie, ktoré súvisia práve s ďalšími opatreniami, ktoré by v situácii ďalšej podobnej nebezpečnej v úvodzovkách choroby zavádzali tak, aby sa mu museli podriadiť všetci obyvateľia Slovenskej republiky. Dokonca tam zavádzali nový systém, európsky systém nejakého včasného varovania a reakcie, kedy by už Európska komisia všetkým štátom nariadovala rôzne opatrenia proti nejakým prenosným ochorenia. Jednoducho neuveriteľné veci a dnes už s odstupom času vieme vyhodnotiť, že ľudia, ktorí v tom období zdravým ľuďom zakazovali športovať, lebo to vraj bolo v záujme ich zdravia, boli skrátka hlupáci. Ľudia, ktorí obhajovali pravidlá, ktoré zakazovali ľuďom budovať svoje vlastné zdravie, ale naopak ich zatvárali povinne v domovoch a nedovolovali im normálne chodiť na vzduch do prírody alebo do telocviční, skrátka boli buď zaplatení, alebo boli hlupákmi, pretože inak sa to jednoducho vysvetliť nedá. Alebo prípadne sa utešovali z toho, ako môžu iným ubližovať. Tá skvelá správa však je, že tento návrh zákona neprešiel. Neprešiel len o jeden jediný hlas. A to znamená, že keby z Hnutia Republika napríklad niekto nebol na hlasovaní, tak dnes máme tento šialený a nebezpečný zákon schválený. Boli sme tam všetci, hlasovali sme proti a zabránili sme tejto šialenej hlúposti, aby bola zavedená do praxe. A ja verím tomu, že vzhľadom na krátkosť času a blížiace sa septembrové voľby už nebude priestor a nebude možnosť tento zákon dovolie presadiť a Hnutie Republika ako vládna strana žiadne takéto šialenstva už nikdy viac jednoducho na Slovensku nedovolí. Držte sa a prajem vám všetkým príjemný, krásny zvyšok dňa.